Sršne azijské Vespavelutna nigritorax sú v Európe vysoko invazný druh. Páchajú obrovské škody práve vo Francúzsku, ale už aj v iných krajinách, Španielsku, v Taliansku, v Portugalsku, v Nemecku. Ako náhle sa usídlia a začnú sa tam množiť nekontrolovane, tak sa začínajú spôsobovať negatívne dopady. A my máme tu šancu túto inváziu ako tak potlačiť. Ale dôležité, čo v tomto je práve vaša spolupráca. Našim cieľom je, aby ste sa naučili tento druh rozpoznávať a aby ste vedeli chrániť seba, svoje rodiny, ak ste včelári, svoje včelstva, a aby sme tú situáciu spoločne mali nejako pod kontrolou. Toto prvé video by sme chceli venovať spolu s Etienom téme, ako identifikovať sršňa azijského, čiže aký je jeho vzhľad, aké sú jeho typické charakteristické znaky. A zároveň sa zameriava, keďže je teraz jarné obdobie a kráľovné sršňa azijského sa práve prebudzajú, ako žijú, čo robia v tých prvých dňoch, prvých týždňoch alebo možno aj prvých mesiacoch, kým si začnú zakladať to svoje tzv. Primárne hniezdo. Mám tu takú pomôcku, ako identifikovať sršňa azijského. Má čiernu hlavu, čiernu hruď, čierne brúško. Na štvrtom článku brúška má taký hrubší oranžový pásik. Polovicu nôh, spodnú časť nôh má výrazne žltú a tú hornú časť nôh má zase čiernu. Na prvý pohľad, keď ho zbadáte na nejakých kvetoch, pretože potrebujú nektár, podobne ako mnoho iného druhu, živia sa sladkými šťavami, a čo môže byť teda buď nektár, alebo po dozrievaní ovocia sajú sladké šťavy ovocné. Takže ich takto môžeme spozorovať, ale je dôležité už teraz sa naučiť, ako vyzerajú. Sa ma mnohí pýtajú, že tak Slovensko je hornaté a teda tieto sršne tu budú mať malú šancu prežiť. Žiaľ, ukazuje sa, ako môžeme vidieť už za priebehu invázie počas tých 20 rokov, sršne azijské sa dostali až do nadmorskej výške 1200 metrov. Sú prakticky všade, sú v horských oblastiach, ako aj na nížine. Na nížine sa mu darí lepšie, nemá tam žiadne prekážky, takže kráľovné, ktoré sa na jeseň vyliahnú a po spárení si hľadajú svoje miesto na hibernáciu, tak tým, že je to rovina, tak môžu ďalej zaletieť. A taká je ich aj stratégia. Čo najďalej sa dostať a čo nové a nové miesta osídlovať. V horách samozrejme majú viacej prekážok. Je tam chladnejšie, ale ako už vieme, tieto sršne sa nachádzajú aj v Švajčiarsku. Je to alpská krajina a veľmi dobre sa im darí. Sú už v 4 kantónoch natoľko premnožené, že už tam robia rovnaké negatívne škody na včelstvách alebo aj celkovo na miestnej biodiverzite, podobne ako vo Francúzsku. Takže to je aj dôvod, prečo robím túto iniciatívu, aby sme my, široká verejnosť, nielen včelárska, vedeli o týchto sršňoch, že tu už sú tak v Českej republike, v Maďarsku, bolo hniezdo identifikované aj na Slovensku minulý rok a môžeme si byť istí, že Slovensko je ideálnou krajinou, kde sa tieto sršne budú šíriť. Na južnom Slovensku má sršeň azijské Vespavellutina ideálne podmienky pre svoj život. Keďže tu máme 4-ročné obdobia, jar, ktorá je veľmi vyhovujúca pre nich, pretože pomerne pomaly tá teplota narastá, máme tu bohatú biodiverzitu, máme tu od jary až do jesene dostatok kvitnúcich stromov a rastlín. Je to ideálny biotop, kde sa sršne môžu množiť a po celý rok sa toto hniezdo môže rozširovať, narastať a môže byť naozaj veľmi veľké. Takže môjim cieľom je naučiť vás, ako rozpoznať, ako identifikovať sršne azijské, aby ste sa stali súčasťou tzv. Monitoringu, sledovania, či a kde sa tieto sršne začnú vyskytovať, aby sme následne my, ktorí sa tej problematike už hlbšie venujeme, aby sme vedeli tie sršne vystopovať, že jediná šanca je, ako zabrániť premnoženiu sa tohto invazného druhu, je vyhľadať hniezdo a úspešne ho zlikvidovať. A na to potrebujeme práve vás, potrebujeme tie oči, aby sme vedeli, kde sa už začínajú tieto sršne objavovať a aby sme teda dokázali tú inváziu aspoň stlmiť.